Vítajte opäť pri sledovaní nášho spravodajstva. Poďme sa pozrieť, čo sa u nás v septembri udialo. Prvá reportáž patrí Dňu otvorených dverí. 7. septembra sa otvorili brány centra pre všetkých, ktorí sa chceli o tejto budove, krúžkoch a akciách v nej dozvedieť niečo viac. Malí návštevníci si mohli vyskúšať, ako taký krúžok prebieha, a pre veľkých tu boli pripravené prezentačné stoly, pri ktorých sa mohli od našich animátoriek dozvedieť potrebné informácie. Samozrejme, že tu nesmel chýbať ani stánok tímu farských správ. Dúfame, že sa vám táto akcia páčila a uvidíme sa aj na budúci rok. Nikto učený z neba nespadol. Túto vetu si veľmi dobre uvedomujú aj naši animátori, ktorí sa rozhodli prehlbiť si svoje vedomosti. Ako? Dve slova. Škola animátora. Nielen deti, ale aj animátori sa musia neustále vzdelávať a preto sa piatok 13.9. začala prvá zo série prespávačiek, na ktorých sa budú počas roka učiť, naberať nové skúsenosti, udržovať kolektív a vymieňať si zážitky. Už hneď v úvode sa prejavila ich veľká snaha po nových vedomostiach a všetko dopadlo podľa najlepších predstav. Vyprosujme im preto veľkú trpezlivosť a neustále na nich myslíme vo svojich modlitbách. Potrebujú to viac, než si myslíme. Svojou návštevou nás poctil misionár, ktorý pôsobí v Rusku. Požiadali sme ho aj o krátky rozhovor. Vedľa mňa už vítam Pátra Roberta Balika, verbista, ktorý pôsobí ako misionár v Rusku. Ja by som sa chcela spýtať, kde presne pôsobíte v Rusku? Teraz už 4. rok pôsobím v Moskve a predtým 1 rok v Irkutsku. To je Južná Sibír, jazero Bajkal. Ako ste sa dostali k tejto práci misionár v Rusku? Tak v prvom rade to nie je práca, je to povolanie. A ja verím, že k tomuto povolaniu ma povolal Boh. Je to taký dlhší rozhovor, ale len tak v skratke. Ja som cítil povolanie ku kňazstvu už od 8. ročníka v svojom živote, len stále som sa tak skrýval. Robil som ako, že nič nepočujem a nič neviem. Až kým som na konci vysokej školy potom povedal konečné áno Bohu. Dovtedy som bol už niekoľkokrát aj so Salesiánmi a potom aj s verbistami na takých maličkých misiách na Ukrajine. Na začiatku niekoľko rokov na Zakarpatí a potom pri Vinickej Chmelnickej oblasti, kde je mesto Verbovec, Struha a tak ďalej. Takže už som mal niekoľko takých skúseností z práce v misiách a práve na Ukrajine s tým ruským národom, s ruským človekom. No sú to Ukrajinci, ale predsa len to taká mentalita bývalého toho Sovietskeho zväzu. Takže potom v jednom momente Boh mi dal pocítiť, že áno, Salesiánov poznáš veľmi dobre. Oni mi pomáhali mnoho raz, ale ja som cítil, že Boh ma volá k ešte väčšiemu odovzdaniu sa jemu. Cítil som, že áno, kňaz, určite rehoľný, pretože som tam cítil väčšie zasvetenie sa Bohu. A potom som cítil, že Boh ma volá ešte k väčšej takom radikalite, zanechať všetko a ísť tam, kde ma chce Boh mať. Cítil som, že toto chce a cítil som aj v sebe vďaka tej misii na Ukrajine, že mám rôzne dary. Dary pre deti, pre mladých, pre starších, pre babičky, že viem a dokážem pracovať so všetkými. Takže tak nakoniec som vďaka tomu tým darom, ktoré v sebe mám, zistil, že Boh nechce, aby som len pre tých mladých a pre tých ako Salesiáni, ale pre všetkých, ako má byť misionár pre všetkých. Takže som sa nakoniec rozhodol pre verbistov a u verbistov tam po tých štúdiách pred večnými sľubami môžete vybrať 3 krajiny, z ktorých potom vyberá generál. Ja som si tam vybral prvú Čínu, druhé Rusko, lebo som cítil, že keďže som toľkokrát s Ruskom spojený, tak pravdepodobne si Boh chce, aby som išiel do Ruska. A tretiu krajinu už som nevedel presne, tak som dal tak všeobecné anglicky hovoriace krajiny, kdekoľvek. Nakoniec generál v Ríme vybral Rusko.
a ja som sa tak ocitol v Rusku. Takže v začiatku som bol taký, že ja som chcel k Čínu, lebo tam je to také exotické. Ale potom, keď som začal tam žiť v Rusku, niekoľko mesiacov, pochopil som, že to je to najlepšie, čo Boh pre mňa pripravil. Ja som veľmi vďačný, že môžem tam žiť a môžem konať to, čo Boh chce odo mňa. Som vďačný Bohu, že ma tam povolal. No. Ruská duša je nádherná, napriek všetkému. My vám veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. S Pánom Bohom. Máme tu oznam pre všetkých, ktorí sa prihlásili do nášho pastoračného centra na niektorých z krúžkov. Od 22. septembra začala zaujímavá krúžková činnosť a preto vás všetkých srdečne pozývame na stredko, ktoré ste si vybrali. Naši animátori sa na vás už tešia. A keď sme už pri tých krúžkoch, Zuzka, vedela si, že v našom centre začalo jedno úplne nové stredko? Naozaj? No vážne, ak máš viac ako 20 pochopiteľne rokov, si slobodný, alebo v tom prípade slobodná, a máš túžbu modliť sa za svojho budúceho partnera, či za svoje budúce povolanie, tak je tu pre teba stredko pre single. No, tak ako si už povedal, pre mňa asi ešte nie, ale určite by našich divákov zaujímalo, kedy a kde prebieha. To máš teda určite pravdu. Tak stretnutie prebieha raz za mesiac, konkrétne na posledný piatok mesiaci. Začína sa svetou omšou o 19:30 a po nej pokračuje rôznymi témami vo farskej reštaurácii. Všetkých slobodných srdečne pozývame! Určite ste už zachytili informáciu, že v novembri budú v našom meste prebiehať ľudové misie. Všetko potrebné sme boli zisťovať u nášho pána dekana. Ľudové alebo sveté misie sú takým požehnaným časom pre každú jednu farnosť, pretože Boh chce vykonať veľmi veľa dobra a zvolávať také požehnanie pre jednotlivé farnosti. Tak my sme veľmi radi, že koncom novembra, konkrétne 29. začnú večer v sobotu misie v našich kostoloch, také celomestské, pretože už máme 2 farnosti. Prídu pátri redemptoristi z kostolnej Záriečia pri Trenčíne na čele s Ivanom Flimelom, redemptoristom, no a potrvajú až do 7. decembra tieto naše misie. Budú to prevažne sväté omše s katechézou, ale aj samotné katechézy a príhovory, zvlášť pre ženy, pre mužov, pre deti, pre mládež, pre chorých. Takže môžete sa všetci tešiť a chcem vás všetkých poprosiť, aby ste pozvali z vášho blízkeho okolia tých, o ktorých viete, že sú možno takí hľadajúci, možno zatrpknutí, možno nejako zanevreli na cirkev, možno tá ich viera je nejaká oslabená, tak aby ste ich pozvali a už teraz chcem poprosiť všetkých o modlitbu za úspešný a požehnaný priebeh našich misií. Ďakujem. Život prináša aj smutné informácie. Jednou z nich je aj odchod nášho pána kaplána Petra Mlynínskeho. Ak chcete vedieť viac, pozrite si nasledujúci príspevok. Pána kaplána vnímam veľmi pozitívne. Myslím si, že ľuďom priniesol veľmi veľa duchovných povzbudení. Ja by som pánovi kaplánovi chcela zaželať veľa duchovnej sily, Božieho požehnania a nech sa mu v novej farnosti darí. Pán kaplán Peťo bol vynikajúca osoba, ktorý v ťažkej chvíli dokázal človeka povzbudiť a dodať mu silu. Určite nám bude chýbať, ale osobne aj mne. Bývalému pánu kaplánovi chceme zaželať na jeho novom pôsobisku v Turcovke veľa zdravia, Božieho požehnania, veľa darov Ducha Svätého, aby s nimi dokázal spolupracovať a tak slúžil farníkom i cirkvi tam všakde, kde ho Pán Ježiš bude posielať. My mu vyprosujeme veľa Božích milostí a požehnania do jeho ďalšej evangelizačnej činnosti v novej farnosti. Naše správy sú už na konci a preto sa s vami lúčime a želáme vám ešte príjemné prežitie nasledujúcich týždňov. Dúfame, že si nás zapnete aj o mesiac. Dovidenia!